Košice spolu s 3 ďalšími slovenskými mestami postúpili do druhého kola súťaže o titul Európske hlavné mesto kultúry. Košická rada projektu zasadala, aby sa pripravila na druhé kolo súťaže, kde počítajú s úzkou spoluprácou aj s mestom Moldava. Na zasadnutí sa predstavili hlavné témy. Keďže ide o súťaž, veľká časť tematických okruhov je zatiaľ utajená. Je však známe, že hlavnou postavou projektu bude Šandor Máraj. Budeme hovoriť o osobnostiach v rámci mesta, ako je Šandor Máraj, o osobnostiach v rámci regiónu, ako je Andy Warhol. Budeme hovoriť o historických súvislostiach, ako je Nižná Myšľa, slovenské Mykeny. Budeme hovoriť o našej ekumene, o tom, čím žije toto mesto. A samozrejme budeme hovoriť o novej identite mesta. Hlavným cieľom zasadnutia bolo vyselektovať 5 prioritných tém, ktoré členovia rady predstavia Medzinárodnej komisii koncom apríla. Dozvedeli sme sa, že mesto má v záujme privolať umelcov, ktorí by pripravili nielen jedno umelecké dielo, ale v Košiciach by pracovali dlhšie obdobie. Plánuje sa rekonštrukcia 4 objektov, ktoré sú ako v historickom centre mesta, tak aj v jeho okrajových častiach. Po prípade premýšľa sa o začatí výstavby nových kultúrnych centier. Do projektu zahrnuli aj región, v prvom rade pod 4 názvami. Vínnú, gotickú, poštovú a železnú cestu môžu záujemcovia onedlho spoznať ako centrá množstva kultúrnych podujatí. Projekt Európske hlavné mesto kultúry považujeme za veľmi dôležitý projekt, do ktorého sa chceme zapojiť aj kvôli blízkosti Moldavy ku Košiciam, aj preto, lebo myslím si, že keď Košice budú mať tento projekt mať možnosť realizovať, tak určite to prinesie aj pre okolie veľmi veľa možností, príležitostí, či v cestovnom ruchu, alebo v spoznávaní tohoto regiónu. Historická Vínna a gotická cesta, ktoré sú spojené s naším mestom, sa môžu prostredníctvom projektu stať čoraz atraktívnejším miestom pre turistov. Mladé herecké kolektívy